Takže vás zdravím. Vám ukážem názornou ukážkou, že ako sa vlastne nastavuje solárny regulátor. Každý solárny regulátor, čo od nás odíde, ide na počítač, aktualizujeme software a nastavujeme ho na typ batérií, ktorý buď si môžete zadať, alebo ho nastavíme univerzálne a nastavíme systémové napätie aj napriek tomu, že sa mal nastaviť aj sám. A je to bezpečnejšie a určite je to lepšie. Takže teraz prepnem kameru, aby sme mohli sa pozerať, čo vlastne budem robiť. Tak sme prepli kameru a teraz si zapneme program. Tak. Na to, aby sa nám spustil program, je potrebné mať pripojený kábel smerom do regulátora. Kábel sa dá kúpiť samostatne, samozrejme. Idem sa pozrieť na regulátor. Ako vidíte, tu je kábel. Kábel sa vlastne dá do USB vstupu počítača a strčí sa na miesto do špeciálneho konektora, ktorý tam je na to určený, a pripojí sa batéria plus minus, to úplne stačí. Regulátor blíka, to znamená, že je funkčný. Teraz prejdeme na displej. Tak. Musím trošku zaostriť. Dobre. Teraz aktualizujeme software. Tu bude prvé asi, čo sa bude pýtať. Tak, no jasné. Takže aktualizujeme software. S touto aplikáciou je to úplne jednoduché. Všetko prebieha dosť rýchlo. Teraz radšej ničoho sa nechytať. Pozrieme sa na regulátor, čo robí. Dôkaz, že nám všetko funguje, je, že regulátor bliká. Takže nahráva najnovší software. Už máme pomaly aj 50%. Dobre, počkáme. Pokým. Tak. 72%. Regulátor sa dá nastaviť na typy batérií. No, v tomto prípade musíme to reštartovať. Štartujeme nový. Tak. A už sa nám refreshol. Teraz sa nám otvorí. No, tam ukazuje teraz, čo je na baterke. Teraz dáme settings. Nastavenie. Tak. No ja to robím takto. Vypnem baterku. Pozriem, či je na 12. Vlastne regulátor je prednastavený na základné nastavenia. Zavrieme okno a regulátor je hotový. Regulátor nám už bliká, že je všetko OK. Takže vám ďakujem, na budúce s ďalším videom.